Ahojte, tak ideme na kolektívny výklad. Tentokrát znamenie Bík. Čo vás čaká v mesiaci január? V akých emóciách sa budete nachádzať? Čo budete prípadne riešiť? Bíci majú na tento mesiac kartu odvahy, majú tu horúco. Tento mesiac budete v takých energiách, povedala by som, budete chcieť silno cítiť spojenie. Či už s partnerom, s kamarátmi, jednoducho to spojenie bude pre vás dôležité. Budete sa utvrdzovať, budete chcieť proste potvrdenie od tých ľudí, že naozaj vás majú radi, že naozaj si zaslúžia byť vo vašom živote, pretože tento mesiac je taký o odvahe. Čo ste možno doteraz zdráhali sa povedať, už sa nebudete zdráhať, ale skrátka budete veľmi chcieť potvrdiť, že naozaj daní ľudia aj tento rok si zaslúžia byť vo vašom živote, aj tento rok budú pri vás stáť. A kto vám nebude vyhovovať, odrežete ho. Veľmi by ste chceli tento rok niečo zmeniť. Je tu karta transformácie, čiže máme tu motýlika, ktorý vychádza z tej svojej kukly. Presne v tejto emócii vy budete tento mesiac. Je tu karta prijatia, takže naozaj budete sa utvrdzovať v tom, či dané osoby majú právo byť ďalej vo vašom živote aj tento rok, alebo ich proste odstrihnete. Ako si sa vás chopí taká odvaha na riešenie týchto vecí, čo sa možno neriešili, čo sa nechávali vyhnívať. Teraz ich budete chcieť veľmi riešiť. Budete mať veľkú odvahu na to. Pozrieme ešte, čo vám chcú vaši anielici odkázať. Máte tu príležitosť. Je tu karta príležitosť. Takže áno, a úspech. Takže tento mesiac budete mať celkom, si myslím, že Bíci. Budete síce pretrieďovať, ale myslím si, že celkom úspešne. Budete na seba hrdí. Sebarealizácia. Veľa sebarealizácie tento mesiac. Nádej na lepší život, na lepší rok, na úspech. Myšlienky na ten lepší život. Čo zmeniť? Čo zmením tohto roku vo svojom živote, aby som mal lepší život? Takže ja vám držím palce. Budem vďačná za follow, za like. V láske tu nám máte zamilovanosť a spokojnosť. Takže držím vám palce.